Parkoviská, skryté vplyvy mestskej udržateľnosti. Sú problémom časti riešenia. Poďme to zistiť. Keď hovoríme o udržateľných mestách, často myslíme na zelené plochy, verejnú dopravu a cyklistické pruhy. Ale je tu neospevovaný hráč, ktorý sa skrýva na obyčajných parkoviskách. Ich dizajn, umiestnenie a účel môžu vytvoriť alebo zničiť stratégiu udržateľnosti mesta. V mnohých európskych mestách dominuje parkovanie verejnému priestoru. Brusel má jedno z najvyšších využití pôdy zamerané na automobily v Európe. Medzi tým mestá ako Amsterdam a Paríž sa snažia zvrátiť tento trend odstraňovaním tisícok parkovacích miest, aby sa vytvoril priestor pre stromy, terasy a cyklistické pruhy. Parkoviská nie sú len pasívnou infraštruktúrou. V lete zachytávajú teplo siahajúce 60 až 65 stupňov Celzia. Narušujú ekosystémy, pretože doprava tvorí 22% emisí Európskej únie, väčšinou z osobných automobilov. Často nahrádzajú zelené mestské spoločné priestory a prehlbujú závislosť od áut. V Európskej únii je doprava najväčším zdrojom emisí oxidu uhličitého a parkovanie zohráva tichú, ale ústrednú úlohu. V celej Európe vzniká inteligentnejšia parkovacia infraštruktúra. Francúzsko teraz nariaďuje solárne prístrežky na všetkých veľkých parkoviskách, ktoré podľa odhadov zásobujú viac ako 1,6 milióna domácností. Kodaň integruje priepustné povrchy na zníženie otoku a Viedeň premieňa bývalé parkovisko na komunitnú zeleň. Moderné parkoviská v Európe sa stávajú centrami mobility. V utrechtskej cyklistickej garáži sa nachádza 12 500 bicyklov, čo je najviac na svete. Nórsko vedie s viac ako 25 000 nabíjacími stanicami pre elektromobily, z ktorých mnohé sú integrované do parkovania. Model Park and Ride v Zürichu znížil dopravné zápchy v centre o 10 až 15 %. Európske mestá sú lídrami v reforme parkovania. Paríž získava späť desiatky tisíc parkovacích miest pre autá na verejné použitie. V Gente viedlo centrum mesta bez aut k zvýšeniu kvality ovzdušia, väčšiemu množstvu cyklistiky a prosperujúcemu miestnemu podnikaniu, to všetko vďaka odstráneniu stimulov na parkovanie. Tu je niekoľko rýchlych a fascinujúcich faktov, ktoré môžu zmeniť spôsob, akým vidíme mestský priestor. Vo Francúzsku sa zákon o solárnom parkovaní bude vzťahovať na pozemky s rozlohou nad 1500 m², pričom sa očakáva, že vyprodukujú 11 TWh ročne. Kodaň si kladie za cieľ, aby do roku 2025 bolo 75% všetkých ciest uskutočňovaných pešo, na bicykli alebo verejnou dopravou. A možno najsilnejší fakt zo všetkých, priemerné súkromné auto v Európe je zaparkované viac ako 90% času. Čo sa môžeme naučiť prostredníctvom parkoviska? No, vlastne viac, ako by ste si mysleli. Aj parkovisko môže tvoriť mestský dizajn. Alebo odolnosť voči zmene klímy. Spravodlivosť mobility. Dokonca aj politické inovácie. Tieto priestory vyvolávajú závažné otázky, ako napríklad, kto dostane priestor, kto rozhoduje a kto z toho profituje. Pre pedagógov sa parkoviská stávajú odrazovým mostíkom pre skúmanie využívania pôdy, rovnosti a udržateľnosti. Keď študenti prehodnocujú parkovanie, začnú pretvárať budúcnosť. Budúcnosť mestskej mobility nie je len o elektrických autách alebo cyklistických pruhoch. Ide o to, ako využívame náš priestor počnúc s tým, čo sme kedysi považovali za prázdne a obyčajné. Prehodnotenie parkovísk môže byť jedným z najinteligentnejších krokov smerom k skutočne udržateľným mestám. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.